Zatiaľ mám z toho výborný pocit. Tá výroba samozrejme ešte len začne naplno. Je to zaujímavé. Jednak sa tam bude pracovať s pomerne veľkou emóciou, keďže ľudia budú buď vyhrávať veľké peniaze, alebo prídu o šancu, na ktorú si mohli siahnuť, čo nebude už také príjemné, ale budeme sa snažiť zvládať jednu aj druhú vec, ale v prvom rade teda naozaj ten program, tá zábava by mala spočívať nielen v pozeraní sa na niekoho, kto vyhráva peniaze, ale aj na to všetko okolo, čo sa bude diať, tie emócie, akým spôsobom to pôjde, ako ho bude pokúšať náš bankár, ktorý tam ja vždy v pravom momente dokáže zavolať. K tomu sú pridružené ďalšie také medzihry aj pre tých súťažiacich, ktorí sa nedostali priamo k tomu môjmu stolíku. Ja sa teším, no je to výzva, je to veľká výzva, veľký balík, veľká výzva. Zaujímavý spôsob práce, ktorý som si samozrejme odsnímal aj z iných verzií, inojazyčných a iných krajín. Ja dúfam, že sa mi to podarí. A celému štábu, ktorý je pripravený na 100%. Či budú legendárne, uvidíme. No, možno niečo zvykne. Vznikne, som chcel povedať. Ja mám rád, keď sú veci nepredikovateľné, neočakávateľné a uberajú sa vlastne takým voľným tokom. Je to vodopád, ktorý nevieš, kam presne zamierí ten prúd. Je to fajn, na to sa teším.